Obec leží na úpetí Štiavnických vrchov na starej ceste v historickom regióne zvanom Hont. Názov regiónu sa spája so starobilým slovanským rodom Huntovcov, rovnako ako prvá zmienka o sebechleboch z roku 1135. Bzovícka listina je jednou z najstarších zachovaných písomností z územia Slovenska. Lampert z rodu Hunt Poznanovcov dostal pre novozaložený kláštor v Bzovíku rozsiahle územia v hontianskej oblasti. Patrili k nemu aj sebechleby. Názov obce historici vysvetľujú ako veľmi starobilú formu pomenovania, odvodenú od slova pochlebovať, chváliť. Sami sa chválili. Sebechlebčania si ho radšej vysvetľujú podľa povesti o chleboch, ktoré sa dostali aj do súčasného erbu obce. Významnou archeologickou lokalitou na území obce je časť Mladá hora. Pozostatky predhistorických kultúr pod vrchom Tonhol objavujú majitelia pivníc pri takmer každej terénnej úprave. Názory sa rozchádzajú len pri určovaní veku vinárskych pivníc. Sebechleby od 13. storočia získavali rôzne privilégiá, ktoré ich oprávňovali nazývať sa mestečkom. Ale málo ktoré mestečko vytrpelo viac hrôzy a ničenia ako sebechleby. Boli v nárazníkovej zóne medzi cisárskymi a útočiacimi tureckými vojskami. Zachraňovali sa v pivniciach na Starej a Mladej hore. Len raz sa im podarilo zobrať zbrane a výstroj 18 tureckým vojakom. S korisťou každoročne chodili po mestečku, ale nakoniec im ju zobrali maďarskí žandári. Škoda, nemali sa chváliť. Po odchode Turkov sa ocitli v centre stavovských povstaní. Kurucký generál Mikuláš Bercény im prikázal nepomáhať cisárskym. Ale sebechlebčanom sa vždy niekto vyhrážal. Zvykli si na to. Cisársky generál Heister im prikázal nepomáhať Kurucom. Najslušnejší list napísal v slovenčine jeden z cisárskych generálov. Odpustil vojenským zbehom a požiadal ich, aby sa vrátili. Najstaršou kultúrnou pamiatkou v obci je kostol svätého Michala Archaniela. Postavili ho v prvej polovici 13. storočia. Románsky kostol niekoľkokrát vypálili a zničili Turci, aby neslúžil ako pevnosť pre cisárskych vojakov. V roku 1584 ho velitelia cisárskych vojsk prikázali celý, okrem sakristie, zrúcať, aby neslúžil ako pevnosť pre Turkov. V bohatom zariadení interiéru sú aj diela významného barokového autora Dionýza Stanetyho. Začiatkom 18. storočia pristavili ku kostolu kaplnku svätého Jozefa. Súčasťou výzdoby sú diela Antona Šmita, predstaviteľa neskorobarokového maliarstva na Slovensku.
historickým vzácnostiam v archíve obce patrí výsadná listina cisára Leopolda I. z roku 1694. Rozsiahly dokument potvrdzuje všetky mestské práva, ktoré Sebechleby získali od kráľa Ladislava IV. Kumánskeho, Ondreja III. I kráľa Žigmunda Luxemburského. Takýmito výsadami sa mohlo pochváliť málo ktoré mestečko. Ale Sebechleby boli v tom čase sídlom hontianskej župy. Prvá písomná zmienka o vinárskej osade v Sebechleboch je z roku 1219. Je to na Slovensku tretí najstarší záznam o pestovaní viniča. Hovorí sa, že široko ďaleko sa nepestovalo kvalitnejšie hrozno a oblasť bola jednou z najväčších producentov vína v Uhorsku. V stovkách pivníc vo vinárskych osadách na Starej i Mladej Hore sa doteraz vyrába a skladuje kvalitné víno. V centre Starej Hory v roku 1732 postavili barokovú kaplnku. Zasvetili ju patrónovi vinohradníkov, svätému Urbanovi. V slovenských vinárskych oblastiach v čase choroby viniča alebo keď jarné mrazy zničili úrodu, nešťastní vinári svojho patróna zničili. V Sebechleboch mu za takýto prečin dávajú do ruky suchú halus. Vidíš, Urban, nie je ľahké byť patrónom vinárov. Koncom 18. storočia preniesli z kostola do kaplnky obraz svätej Anny s relikviou. Pravosť relikvie potvrdil ostrihomský arcibiskup. Cirkevnú kroniku s názvom Kostolná kniha začali písať v roku 1686. Obsahuje nielen zápisy z kanonických vizitácií. Opisuje všetky udalosti v mestečku a čiastočne nahrádza zatiaľ stratenú mestskú knihu, ktorá bola od roku 1700 písaná v slovenčine. Atmosféru bývalého mestečka dokresľujú drobné sakrálne stavby. Vedľa súsošia Svätej Trojice sa zachoval už prestavaný dom, v ktorom sa v 16. storočí konali župné kongregácie Hontianskej stolice. Súsošie Kalvárie na Vyšnom konci je takmer neznáme, ale obdivuhodné. Autor ho vytvoril v roku 1950 a famózne sa vyjadril k vtedajšiemu spoločenskému dianiu. Lotor po pravici je stelesnením slušnosti a nevinnosti. Ľavičiar, odvrátený od Krista, sypí nenávisťou a zlobou, túži po pomste. Ešte aj kríž má menší, protekčný.
Málo kto sa vie vyjadriť k pokrytectvu svojej doby s nadhľadom a humorom. Zdá sa, že ten geľo sa neustále vracia. V roku 1981 vinársku osadu Stará Hora vyhlásili za pamiatkovú rezerváciu ľudovej architektúry. Predstavuje zriedkavo čistý charakter sústredených vinohradníckych pivníc mimo obydlia vinohradníka. Domčeky nad pivnicami, ktoré zachránili ľudí v časoch tureckých nájazdov, začali stavať začiatkom 18. storočia. Najstaršie datovanie je z roku 1704. Na Starej Hore sa každoročne konajú slávnosti vína. Vtedy príde do Sebechlieb okolo 15 000 hostí.